Takže čau, môj meno je Jokraft a dneska vás vítam u ďalšieho videa z Minecraftu. A nedali ste na moje video 5 lajkov, ja som veľmi sklamaný. Teraz natočím pre vás Skywars. Som na game teame. Po písku videa máte IP serveru, takže môžeme ísť na to. Takže na čo píšem? No ja som napísal nie, si to musím len nastaviť linky. Kde to je? Koľko mám FPS? Akože fakt mám si... Ježiš. Už mi to ide len na... Neostalých... Malo FPS, takže... Takto to budem mať. Takto budem hrať. Čo? Ešte si to nastavím. Tak. Takže ja sa ozvem, keď už budem hrať. Mám tu a ideme na hru. No, tak, dobre, to budem vyhrávať už vidím. Vidím, jak všetkých zabijem. Víš, aký som pro. Ja som pro. Ja som noob. Ja som pro. Ja som pro. Chápete? Som pro. Som tu, vám som trochu, chvíľku som nebol avku, nebol som avku, som išiel na mňa cheater, ani to išiel na mňa cheater, fakt. Dobre, tak sa pridávam, zabil ma úlkom jedno, jaký noob. Ideme na ďalšiu. Možno budem na game teame hudbe. Áno, budem možno. Ale ja to je moja prvá video na game teame, takže... Tam to bolo subscribe, ale ja som nedal dobrý výskum, tak... Sorry, ja už som zabudol svoje heslo také, že... Už tam nebudem natáčať. Ale keď som tam bol na kreatíve... Oczywiście nie mam. Teraz będę się jakoś sypatał, bo to ani nudny nie skoro samochodzie tam nadawam, tak są cenzurowane. Nie da. No tak, jakže ja neviem, kde mám ísť, ale ja sa bojím, bojím sa, neviem tam, no, neviem, čo,
do piči, do piči, do piči, do piči. Vidíte? No tak, akože, ja viem, to normálne bolo to filmovať, ale je to normálne, akože každý môže filmovať, ale je ten problém, nemá. Takže si ideme na rodícko. Akože ja som napísal lobby. A to je babi, to sa nedá, pretože každý má killing. Vidíte, aj toto ma nikdy nedá, toto je dievča, proste. Dievča to nikdy nedajú. Akože, ja si myslím, že toto nemôže byť pravda. Asi 12, no. Tak neviem, kto to je. Ja to iba ide len. Hej, on má tak... Debile. Ja mám krajší skin, no. Ja mám krajší, ja mám taký pekný. Som si ho našiel. A viete, jak dlho to trvalo? Dobre. Akože už môžeme začať, ale toto video bude už na chvíľku končím, ma to nebaví, ktorý film, takže ma zabijem. To nikto nemôže zabiť. Nebude krafta. Pozerajte, jak Ilocraft dobre hraje. Vidíte? No skôr Wirst Gun. Ja som si zmenil meno, takže tak akože čov, no. Ilocraft, proste, som si že,